Ocenenie Senior roka získavajú každoročne celkom obyčajní, jednoduchí, ale pritom výnimoční ľudia, ktorí robia záslužnú prácu a ovplyvňujú životy jednotlivcov i spoločnosti. Podujatie organizuje Fórum pre pomoc starším. Tie návrhy dávajú jednak organizácie, jednak aj samospráva a jednak to dávajú aj súkromné osoby. Je to, dá sa povedať, na základe toho, čo tí ľudia robia a potom je to aj na základe teda veku. A ide nám o to, aby nikdy nešiel, alebo teda nie často, aby išiel ten zlatý a strieborný, aby išli, dá sa povedať, aj do toho istého regiónu, aby to bolo naozaj aj pokryté. Tento rok prebral nad týmto milým podujatím záštitu minister práce, sociálnych vecí a rodiny Slovenskej republiky Ján Richter. Na odovzdávaní cien ho zastupoval štátny tajomník Ivan Švejna. Spolu s podpredsedom TSK Richardom Takáčom, poslancom TSK Jozefom Stopkom a prezidentkou Fóra pre pomoc starším odovzdali ocenenie Senior roka ľuďom, ktorí si zaslúžia úctu a obdiv. Zlatý titul Senior roka získala tento rok 89-ročná Anna Vidrnáková z Nemšovej. Táto rozprávková babička ešte aj na prahu svojej 90-ky podporuje rôzne misie, či finančne prispieva na projekty boja proti hladu. Sama vyrastala v núdzi a preto jej podobné osudy nie sú ľahostajné. Medzi ocenenými z celého Slovenska bol aj Handlovčan, ľudový rezbár Ján Procner. Ja neviem, lebo ja som bol prekvapený, ja sa stále cítim veľmi mladý. Viete, aj ja čo robím, ja to robím s radosťou, rád sa stretám so staršími ľuďmi, poučím sa od nich, mám skúsenosti, ale zase rád aj sa stretám veľmi rád s mladými, lebo zase pri nich omladnem. A zase im odovzdávam tie skúsenosti alebo im poradím, ako čo sa robí, hlavne o históriu, o baníkoch. K oceneným patril aj rómsky spisovateľ Ján Šándor, ktorý si žiaľ už pre svoju cenu nemohol prísť osobne. Stalo sa to, že zhodou okolností pán Šándor zomrel. My sme už mali návrh, dá sa povedať, jeho a bolo by nefér, aby sme ho my len preto, že odišiel. Aby sme ho vylúčili. A práve mne sa veľmi akože páčilo to, že je z tej rómskej menšiny. A že treba aj toto zvýrazniť, že aj táto menšina naozaj pre tú spoločnosť veľa prináša a veľa robí. Novinkou bolo udeľovanie cien za rozvoj regiónu Hornej Nitry. Jednak sme to chceli oživiť a v spolupráci so Združením pre rozvoj regiónu Hornej Nitry, zhodou okolností som jeho predsedníčka, tak sme mali záujem, aby naozaj v tom našom regióne sme ocenili tých ľudí, ktorí si to naozaj zaslúžia. Ocenenia za rozvoj regiónu si odniesli dlhoročná osvetová pracovníčka Amália Lomnická, autorka známeho receptu na francúzsku polievku Darina Matiášová a starosta obce Lehota pod Vtáčnikom Ján Cipov. Tak predovšetkým by som vyslovil slova vďaky pani prezidentke a celému kolektívu, ktorý to už, ako sme sa dozvedeli, po 11-krát zorganizoval. Predovšetkým ľuďom, ktorí si to zaslúžia v svojom živote, voľa čo dokázali a ešte aj dokazujú. Sme na to jednoducho pyšní, že si nás niekto všimol. Odchádzam s veľmi silným emocionálnym zážitkom. Fakt, bol to veľmi krásna, nádherná akcia a ja som veľmi rád, že pani Galisová je z nášho kraja, z nášho okresu, tu z Prievidze a organizujú takéto krásne podujatie.